Dnes som sa znovu napojila na Anarchy server bez pravidiel na 9B9D. No ale to som ešte nevedela, čo ma čaká. Tak sleduj až do konca. Tak fajn, dáme pani. Minulo sme skončili tuto. Ja som si už trošku aj nafarmila bambusov a na zemi bol netherite blok, akože neviem, čo ho využijem, lebo viac by sa mi zišiel asi diamantový blok, ale to nevadí. Ja si ho samozrejme nechám. No a povedala som si, čo by to bolo bez skúšania sa. Zase som spadla. Takže proste si schovám do ender chestky tieto a skúsime utiecť do... trošku som to namotala, ale nevadí. Tak fajn. Asi si schovám toto všetko. Tak fajn, všetko sme si schovali do ender chestky a ak sa pýtate, že prečo mám toľko životov, ešte pred videom som si dala enchantované zlaté jabko, čo sme minule proste získali. Sakra, poď, ne. Ja furt padám, ja som úplne, že nepoužiteľná. Tak fajn, sme späť niekde hore. No proste som si jedla enchantované zlaté jabko, lebo som nemala proste hunger bar. Sakra, zapneme si hacky, SP, ale zapneme si mobov môžeme, čestky rozhodne, bariéry, lebo áno, tu si niektorí radšej vedeli nejako hacknúť, tam dole nejaký hráč, si nejako hacknúť a získať bariéry, čož je dosť blbé. Čo je to za hráča? To je zase nejaký bot, alebo, ježiš, to je zase tento tu. To je zase tento tu, to som normálne musela v čete dať aj ignore proste, to bolo strašné. A najbližší portál je až tam hore, takže asi tam dojdeme. Tak fajn, už sa blížime k tomu portálu a ideme tam. Sa skúsim postaviť takto úplne na kraj, neviem, či toto funguje, ale proste som niekde počula, že keď sa postavím na kraj, tak ma to teleportne inde. Tak poď. OK, kde to sme? OK, vyzerá to tak, že nemáme úplne jeden ne, my sme zase dole, počkaj, na koľkačka sme. Ale nie sme zase až tak dole, či? Asi sme. Až kde sa to nachádzame? Komu by sa sem chcel dávať úlik? Kámo, to je úplne šialenstvo proste. Ukáž to. Tu sú zase prismarine bloky. Dámy a páni, nič tu není, čož je blbé celkom, pretože ak chceme utiecť, tak potrebujeme proste byť hore na tej ceste, čo som vám predtým ukazovala. Ako sa môžeme pozrieť, tak tuto niekde, tak my sa potrebujeme dostať semka. Ne, oni to zatrasli. Tu je jeden jediný výstup. OK. Je tu nejaký ten výstup, to by bolo dobré. OK, musíme sa tam dostať. Ale jakým portálom reálne? Tak je šanca proste... No. Ale je to tu postavené. Našťastie. O môj bože, tak asi sa zabijeme. Prečo proste? Lebo kill. A sme mŕtvi. Tak fajn, máme autorespwn, OK. A tu vidíme nejaké portály, tak sa tam idem pozrieť. Ja asi nejdem k tým portálom, lebo tie mám minulé portály niekde úplne inde. Takže idem túto semka, k tomuto portálu. Tak fajn, sme tu. Ideme dole. Prosím, dobrý spawn. Ježiš, toto video bude zase tak ťažké zostriehať, o môj bože. No a tuto nič není. Tak to je fakt super. Ale boli sme tak blízko. Akože obsidian sa mi asi nechce ničiť úplne rukou. Čo si budeme? Akože to sa mi fakt ničiť nechce rukou. Ale možno tu niekde nájdem nejakú malú cestičku, pomocou ktorej by som sa vedela dostať hore. OK, ľudia, tak toto... Ne! Hráč. Ukáž to. Shrimpcon. Bude AFK, bude to bot, alebo neviem, počkaj. Si tu? OK, ja nejsem zlá, ja ju zabíjať nebudem. A ukáž, je tu niekde niečo? Tu sú crafting table. Farm B. OK, tak farma už neexistuje. Ach jo, nevadí. Nejaký ten... tam je... Ideme do toho portálu tam. Ja viem, že to je nejaký bližšie, ale... No, ona sa nehýbe. Nice. Parkour 3000. Big brain. Proste. Nice. Tak fajn, tuto budeme musieť asi nejako skočiť. To neviem, či skočím, to asi neskočím. Ale za pokus to stojí. Ach jo, tak nič. Že by tam bola nejaká vodička niekde napríklad. Myslím si, že by som to do tej vody mohla stihnúť. Yes. Ideme do tohto portálu.
Čiže bude asi niekde nízko. Proste potrebujem utiecť zo spawnu. To je strašné. Pomoc. To je strašné. Už sa blížime k tomu portálu. Ideme do neho. Kokos, tu je hráčov, dáme pani. Ja si zapnem stále shiftovanie. Toto je kto? Tento level. Nevadí. A tuto je kto? A to je... OK, sme v čile. To nejsú netheriteoví týpci, proste to není nikto tak. Ach jo, a počkaj, tu je nejaký item, ne? Čo to je? To sú nejaké itemy, či? Viem, že mi to na žlto svieti, keď je to item nejaký. Sliepka, nie. Rip sliepka. Nie. Chudák sliepka. Kto by ju takto trápil? No tam sú dvaja hráči. Počkaj, ale to podľa mňa nebudú tí netheriteoví, lebo to sa tam normálne hýbe. To je zase tento tu. Ja už na neho nemám nervy. A sme zase v tejto pyramíde, ktorú postavili. No tak to je veľmi blbé. Ľudia, musím sa vám priznať. Ja som tu už predtým hrala a... nehrala som tu chvíľku, proste ja už som si aj zažila to, že tí netheriteovci ma proste zabíjali v kuse, aj že mi nejaké dali veci, o ktoré som prišla. A bola som raz 30 000 blokov od spawnu a ja som čo? Zomrela, pretože tuto sa nespawnujú skoro žiadne ovce, čož ma mrzí, no. Čož je blbé, samozrejme. Keďže som nemala žiadne veci, tak som zomrela a zase od začiatku. Takže som tu nejakú dobu nehrala, no a teraz to skúšam znovu a určite to moc nejde. OK, sme tuto pri bedrocku, čož by som tam nechcela úplne spadnúť, to by bolo úplne celkom blbé. Tak fajn, poď. Tam vidím portály nejaké. OK, ideme týmto smerom. Počkaj, tu je videl? Nevidím. Sakra, nemáme Fire Resistance, takže si musíme dávať veľký pozor a ideme na Soul. OK, tak to neviem, či úplne prejdeme. Skúsime to nejako prejsť, alebo nejako proste... Skúsime to nejako. Ale asi to úplne možné nebude. Kurník, šopa. Odtiaľto sme sa dostali. No, aj to sa mi už miliónkrát stalo proste, že som tam zapadla a to bol koniec. Ale tu je nejaká obsidianová cesta, to by mohlo niekam viesť. Samozrejme, musím potom z tej cesty zísť, pretože tam je šanca, že ma to dovedie k niekam proste, kde by som... Kokos, ja tu mám normálne, že stresy proste. Toto sú stresy jak blázon. Skúsime teda to ísť, dúfam, že tam bude potom nejaký portál. Sú tam nejaké portály, ale to není ďaleko od spawnu. Uvidíme. Niekto si tu postavil kolenice. Nie, ja horím. Nie. Ender chestka. Viete čo? Ja toho mám plné zuby. Však my máme enchantované zlaté jabka, že to mi dá fire resistance. Rýchlo, už sme to vyťahli to. OK, však my máme fire resistance. Ježiš, ma toto nenapadlo skorej, však to je úplne super. Ten typek mi vtedy dal... Koľko? 9? 10? Neviem už presne. Enchantovaných zlatých jablok už máme 2 zjedené, ale myslím si, že teraz to za to fakt stojí. Môj bože. OK, poďme proste po týchto koleniciach. Myslím si, že to... Niekto chcel mať to tu také nenápadné. Však kto by sa trepal reálne na schvál do lavy proste. Buď tam niekto spadne, alebo proste... Ukáž? OK, to je po nejakom jazyku, ktorému absolútne nerozumiem. OK, pozrieme sa, kto je hore. Diamantový typek. Oh my god, počkaj, buď nám dá veci, alebo ne. Buď nám dá veci, alebo nám ich nedá proste. Risk alebo zisk. Počkaj, musíme sa k nemu dostať, dámy a páni, ja som si zapla chat, keby ničo. Myslím si, že on bude asi dobrý, alebo je to bot, ja neviem proste. Ukáž ho? Ale to on sa asi chce ísť dolu, dúfam. Neviem, dúfam, že pôjde dolu za mnou, pretože nevyzerá, že by ma chcel zabiť, alebo že by mi chcel spraviť zle. Ide dolu. O môj bože, dámy a páni, takže buď nás zabije, alebo nás proste nechá a dá nám veci proste. Buď alebo. Poď prosím dole, poď dole. On ma vidí. On sa ťaží dole. Myslím si, že ma videl. No tak, poď dolu, kámo, a daj mi veci, prosím. OK. Asi ide dolu, kámo. Nie som si tým istá. Pozrieme sa F6. No. Asi ide dolu. Neviem, či ide. Ide dolu. Myslím si, že ma videl. Či? Neviem, či sa ma bojí, alebo čo však, ale ja nemám žiadne veci, kámo. Jo, ide dolu. Dúfam. Ide dolu, myslím. Čo klikal. Toto je stresujúce, tam pani, toto je fakt stresujúce.
Ja pevne verím, že pôjde dolu. Jo, ide dolu. Už vidím aj Nick. Už ma musel vidieť. Dámy a páni. Ak ma nevidel, tak potom je sprostý. Poď dolu. Potrebujem pomôcť. Prosím, poď dolu. Nemám kilavru zapnutú? Nemám, takže ho nezapnem. Nebudem ho ani hitovať. Okay. Poď dolu. Prosím, poď dolu. No tak. Tu mi dal nejaké bloky. Neviem, či je ich schválne alebo nenaschválne, ale skúsime sa začať pomalinky k nemu staviať. No tak. Please help me. Neviem, či mám zapnutý chat alebo nie. Jak sa volá? Jo, on shiftuje, takže ja nevidím. Jo, on si stave. Kamo, pomôž mi, reálne. Ešte som tu, dámy a páni, chvíľu stála, no a uvidíte, čo sa stalo. O chvíľonku. Lebo zatiaľ to ani ja neviem. Dámy a páni, on mi hodil bloky, dámy a páni, on mi hodil bloky. Yes. On mi hodil bloky, dámy a páni, takže možno uvidíme. On asi není jeden z tých zlých. Počkajte, ja ho chcem. On sa snaží zapaliť nether portál. O môj bože. Čakaj, ja mu postavím plošinku. Čakajte. Jo, ideme s ním komunikovať, dámy pani. Možno nám dá nejaké veci potom. On mi dal jedlo, dámy pani. Dal mi jedlo. Toto sme mu napísali, lebo on sa spýtal, že či mám flint. Tak som mu napísala, že nie. A teraz mi dáva plenky. Tak zapálime to tu. OK. Myslím si, že by sa to, dámy pani, mohlo zapáliť. Čo vy na to poviete? Myslíte, že hej? Podľa mňa hej. On mi pečie asi. Čakaj. We must waiting. Som mu napísala, my musíme čakať. Toto rozhodne bod není. Už to horí. Už to začína horeť. Nice, dámy pani, nice. Už to začína horeť. OK, dúfam, že sa to zapáli. Fakt, pevne verím, že sa to zapáli. Každý, čo mi asi píše mi niečo. Get the iron. Make some gear. On mi ponúka iron. On mi dáva iron. Jo, ľudia, to nebol môj prvý iron, preto som nedostal, už som ich pár mala. Ne, dámy pani, ono sa to nezapálilo. Ne. Musíme mu proste pomôcť. On nám dáva gear, teda dáva nám aspoň železné veci, čož je veľká výhra. Musíme mu proste pomôcť. Fajn, dámy pani, ja tu postavím portál, teraz skúsime to nejako postaviť. Ešte mám furt fire resistance na posledných 18 sekúnd. Musíme ho využiť úplne naplno. Poď, rýchlo hore. OK. Dúfam, že sme to stihli. Tak fajne si vykraftujem ešte sticky, hej, aby bolo jasné. Ale teraz sa snažíme dostať z... Už nemám fire resistance. Už to začína horeť. Nice. Začína to horeť. Čo? Yes! Jej! Počkaj, dámy pani, máme veci, prepáčte, ja som prestala komentovať. Musíme ísť za ním. On nám dal fakt veľa železa. Takže máme prvé veci. Jej! Mám mu dať plenky, myslím. Fajn, dáme mu plenky teda, dámy pani, pretože... Čo? Za dobrotu nášho... Za dobrotu samozrejme všetko, dobre? Ideme za ním, počkaj. Na to sa viem postaviť? Jo, viem sa na to postaviť. Poď rýchlo. Tak, aby sa mi náhodou niečo... Kam zdrhá? My môžeme byť tým. Kamo, počkaj. Som zobrala cedulku, takže furt môžem s ním komunikovať. Viete čo? Skúsime utiť v Overworlde z toho spawnu, lebo tuto vidím nejakú hornú cestičku a ak pôjdeme s ním, tak možno niečo dáme. Počkaj. Ty vole, kamo, ak by sme teraz spadli, tak ja by som sa na seba... Ja by som si neodpustila, dáme pani. Ja by som... Ne. Nech počká. On prestal šprintovať, on asi nemá food. OK, tak ja idem teraz s ním. OK, ja idem s ním. Dal mi ešte ďalšie. OK, jo, dal mi ďalšie jedlo, ale tam je cedulka, ja mu ju chcem ukázať, kámo. Ja mu ju chcem ukázať, aké sme korty. OK.
On zdrhá, kámo, on zdrhá. Tam naľavo som ti napísala cedulku, prosím ťa, chod si ju prečítaj, Mregadžo. Kamo. Ale máme úspech. Máme úspech. Musím ho hitnúť, možno aby vedel. Ne! On na ňu niečo píše, ja mu chcem napísať tiež. On nám dá nejaké to drevo. Very thanks. We can be please for the end very thanks. We can be please friends. Tak fajn, už to číta. Nie som dobrá v angličtine, takže vy, čo ste majstri, prepáčte. Ale myslím si, že som napísala veľmi ďakujem. Mohli by sme my byť prosím kamaráti. Ukáž, napíše yes or no. Áno alebo nie. Jednoduché. Keď napíše áno, tak pohodičky, a keď nie, tak proste bum. Proste bum. Oh, sorry. To som nechcela. Toto bolo naozaj nechcel. Som vám chcela vám ukázať, že čo by sa s ním stalo. Som mu napísala, môžem ísť s tebou. 150 a 50. No, nie som Turecka. Ja som zo Slovenska. Neviem, či som na to úplne hrdá. Ale som... Ne, samozrejme. Som na to hrdá. Však. Dúfam. Ne! Kurňa. Ja som idiot. Prosím, voda. Čo som? Som samozrejme najväčší idiot na svete. Ešteže ja na video mám koordinácie. Takže dúfam, že sa tam tak nejak dostaneme. Prosím. Teraz sme... sme pekne ďaleko. My sme boli nejak na 0,0, ak si dobre pamätám. A 4000... Ty kokos, tak my sme boli ale pekne ďaleko, ty vole. Ty kokos. Myslím si, že nejak takto, týmto smerom sme išli nejak tak. No, super, z toho mám fakt radosť. Pretože ja som čo? Som idiot! Toto bolo z dnešného videa. Všetko, dáme pani. Som idiot. Ja viem. S Bohom!